Příběhy zrození. Rozhovory se ženami o jejich cestě za miminkem. Dcérka nezostúpila vůbec do porodných ciest, lebo bola väčšia ako moja panva. Nechala som sa ukecať na spinálku, nie epidurálku. A už by som to viacej neurobila. Potom sa zistilo, že má nízky cukor. Až tak, že ho museli zobrať na ipku, detsku. Vítejte u dalšího dílu podcastu Příběhy zrození. Moc bych si přála, aby vám příběhy dodali potřebnou sebedůvěru, aby vás podpořili na vaší cestě, ať už je jakákoliv. Aby vám pomohli se s vděčností ohlédnout i za vlastním porodem. A abyste se každá mohla vědomě rozhodnout a připravit na porod, jaký sama chcete prožít. Jestli se vám podcast líbí, staňte se i vy jeho součástí. Přijďte se s námi podělit o váš příběh. Můžete tak inspirovat ostatní ženy a třeba je povzbudit na cestě, která je teprve čeká. Jak se můžete do příběhů zapojit, najdete na webu příběhyzrození.cz. Těším se na vás. Mám obrovskou radost, že pozvání do dnešní epizody podcastu přijala Lenka Cenigová, majitelka a zakladatelka mé oblíbené značky Bílenka. Možná Bílenku znáte, mají v nabídce jednak šátky na nošení, oblečení na nošení, nosítka, ale i barefootové boty. Já jsem tuto firmu objevila, když jsem hledala první nosítko pro našeho Šimonka a naprosto jsem se do něj zamilovala. Jejich nabídku najdete přehledně na webu bílenka.cz. Lenka má za sebou neuvěřitelné 3 porody, 3 císařské řezy, které se rozhodla v rámci podcastu Příběhy zrození sdílet. Tato žena je pro mě obrovskou inspirací. Osud jí dal do vínka handicap, se kterým se naučila žít a dívat se na něj pozitivní optikou. Její optimismus číší i z našeho rozhovoru a tak i vám přeju příjemný poslech, jdeme na to. Ahoj Leni, já tě moc vítám a zdravím v podcastu Příběhy zrození. Jsem moc ráda, že jsi rozhodla podělit o svoje 3 příběhy. Děkujem velmi pěkně za pozvání. Je to pro mě určitě zajímavá zkušenost a velmi ráda se podělím s vašimi posluchačkami o svoje příběhy. Super, uvidíme ještě, co budeš říkat, až tě tady vyspovídám na závěr rozhovoru, jestli je to zajímavá zkušenost. Pojď prosím tě na úvod představit samu sebe a Bílenku, příběh. Já se volám vlastně Lenka Cenigová, mám 35, za chvilku skoro 36, teda za chvilku 36 rokov. Mám 3 detičky, manžela, který je z Čech, takže máme takovou československou rodinu. Mám vlastne so svojím kolegom Jurajom firmu Bílenka, ktorá vyrába detské nosiče a barefoot obuv. A vlastne k tomu, že sme začali vyrábať tie produkty, sme sa dostali tak nejak, že sme nevedeli, alebo teda ja som nevedela ešte na začiatku nájsť nosič, ktorý by vyhovoval úplne mne. Tak som si povedala, že urobím si svoj a vlastne tak vznikli prvé nosiče a potom aj barefoot topánky. Ale ty, Leni, máš před sebou ještě mnoho, nebo teda před sebou určitě taky, ale za sebou máš i sportovní kariéru, že jo? Já jsem to někde zjistila o tobě. Ano, je to tak. Tak mohla bys o tom říct pár slov? Určitě, já jsem vlastně skoro 20 rokov robila profesionálně, na začátku ne úplně profesionálně, ale potom atletiku, skákala jsem do diálky a do výšky. Trénovala som vlastne hlavne aj v Čechách, v Ostrave s Jardom Bábou, s Denisou Rosolovou, vašimi úspešnými športovcami. Takže mám za sebou takúto atletickú kariéru. Bola som na... Ja som sa narodila vlastne s postihnutím jednej ruky, že nemám jednu ruku a na druhej mi zo pár prstov chýba. To už je malina. A vlastne športovala som aj so zdravými športovcami, aj s para športovcami, so zdravotne postihnutými. No a podarilo sa mi dostať aj na 2 paraolimpiády v Sydney a v Londýne. Takže to boli také krásne čerešničky na torte celej tej športovej kariéry a nezabudnutelné zážitky. Mm-hmm. A už sa tomu teda nevenuješ?
Už nie. Nemám dostatok času za deň, aj keby som veľmi rada ešte niekedy si išla zašportovať, ale všetok svoj čas vlastne venujem práci a následne sa veľmi snažím čo najviac venovať deťom. Mě by docela zajímalo, jestli vnímáš, že ta sportovní kariéra ti nějak v tom podnikání pomohla. Myslím si, že určitě ano. Myslím si, že ten šport člověka nějakým způsobem vyformuje alebo připraví na ten další život, že ví, že aj v tom športe a potom aj následně v té práci nič nie je zadarmo. Že vlastně aj ten šport, aby som bola úspešná, tak som si to musela oddrieť, odmakať niekoľko hodín denne a naozaj cez slzy. A takisto sa snažíme makať aj v tom biznise, v tej práci, lebo tiež viem, že proste nič nie je zadarmo. Takže asi toto ma ten šport určite naučil. A ešte aj to, že netreba sa vzdať. Že naozaj treba ísť za tými svojimi snami a svojimi cieľmi. A keď človek preto spraví maximum, tak väčšinou to aj vyjde. Tak jo, já musím říct, že jsem na Bílenku narazila tak, když jsem sama hledala nosítko pro svého syna a úplně mě učarovaly ty barvy a materiál a ještě to, že to je ze Slovenska, tak to byl pro mě jako krásný bonus, takže mi přijde, že děláte fakt hrozně hezký věci. To jsem moc ráda. Já si myslím, že ty věci jsou proto také, lebo jich naozaj robíme, že keď to tak poviem, že pre seba. My ich reálne používame. Ja som odnosila vo svojich nosičoch všetky 3 deti, barefoot topánky nosí celá naša rodina. Takže proste naozaj sa to snažíme urobiť tak, aby to bolo dobré, aby na tom bolo poznať to, že si dávame záležať na tej kvalite a že je to proste niečo, čo chceme, aby ľudia sa k nám vrátili a kúpili si aj ďalšie. Tak jo, tak pojďme se podívat na tvoje příběhy zrození. Kdy to celé u tebe nebo u vás začalo? Kdy jste začali chtít miminko? My jsme vlastně s manželom, alebo s budoucím manželom vtedy ještě, byli v Londýně. Já jsem tam študovala na univerzitě a trénovala a potom jsem tam aj pracovala a on tiež. No a už nejak tak sme vedeli, že sa chceme vrátiť domov a sme si povedali, že by bolo fajn možno už skúsiť, že miminko by... Ja som tak ako keby, ja neviem, ja som asi od malička tak sa si predstavovala seba, že budem maminka a strašne rada som sa hrávala s kočárkom a s bábikou, takže pre mňa to bolo také, že veľmi som chcela to miminko, už aj mladá. Vlastne prvá dcérka sa mi narodila, keď som mala 26 rokov, v roku 2011. Bolo to také, že som neviem, to podľa mňa to prvé tehotenstvo, to prvé dieťa je taká strašná zmena, veľká, veľmi veľká zmena v živote človeka, že na to sa ani nedá pripraviť. že to bolo fakt taký šok. A potom už tie ďalšie dve, to už bola pohodička. Jo. určite jednoduchšie ako tá prvá. Takže hádám, že jste měli radost z toho, že jste byli, nebo že jsi byla těhotná. Jak jsi třeba to první těhotenství prožívala? Měla jsi ho v pohodě? Mně u všetkých troch dětí bylo zle, velmi zle. Akože prvé až 4 měsíce jsem ráno, na oběd, večer prostě zvracala a nebylo to nič příjemné a vlastně celé dny mi bylo tak, jako keby nevolno, že v podstatě snažila jsem se jíst zdravo, ale všechno zdravé, co jsem zjedla, tak to moje tělo nějako odmětalo. Ale keď jsem si dala hranolky alebo čipsy, tak to bylo v pohodě. A tak som aj dopadla. Tělo ti dávalo jasný signál. Áno, áno, ale nebola som z toho moc nadšená, lebo ja som bola zvyknutá z tej svojej športovej kariéry, že vlastne ako keby to telo nejako vyzeralo a zrazu v tom tehotenstve som pribrala 23 kg pri prvej dcerke, tak to bol dosť taký šok, že som bola taká veľryba. Takže toto nebolo úplne na tom najlepšie, no.
A přestala si sportovat v těhotenství? Ano, ano, prestala som športovať. Neviem prečo, ale ja som mala taký nejaký blok v hlave, že som sa bála tak ako keby veľa vecí, ktoré som dovtedy robila bežne. A mala som taký pocit, že mám takú veľkú zodpovednosť za niekoho ďalšieho, ktorého v sebe nosím. A naozaj som bola taká opatrná na seba, čo sa týka pohybu. Vlastne dcerku som, ona sa narodila tesne pred Vianocami, 21. prosince. Takže aj keď bola zima už, tak som tak opatrne kráčala, aby náhodou sa mi niečo nestalo, alebo tá jej hlavne, aby sa niečo nestalo. Takže prestala som aj so športovaním, lebo som sa bála, že by to mohlo jej nejako ublížiť. Aj keď teraz viem, že to tak nie je. Nebylo to pro tebe ťažké skončiť s tým, co si dělala spoustu let? Vieš čo? Ani nie. Ja už som asi bola tak po tých rokoch všetkých aj rada, že si od toho nejak tak odpočiniem, lebo vlastne ten šport predtým znamenal pre mňa, že celý svet, že to bolo proste niečo, prečo som žila. A teraz zrazu, keď som bola tehotná, tak to miminko sa stalo tým, prečo som žila. Takže v podstate to bola celkom taká prirodzená nejaká premena, alebo tak psychicky som sa preorientovala na to, že som myslela na to miminko a pripravovala som sa na ten pôrod a následne materstvo. Takže mi ten šport ani nejak extra nechýbal, musím sa priznať. No a když už ti potom pátým měsíci bylo líp, tak už jsi nějak to těhotenství byla schopná i užít? Ja som si ho užívala aj dovtedy. Mne to nejako, akože dobre, nebolo to príjemné, že mi bolo zle, ale proste ja som sa naozaj strašne tešila na to miminko každé to, že mi rástlo brúško, že potom začala dcerka kopať, no to boli také neskutočné pocity, nepopísateľné, ktoré mi ešte aj teraz chýbajú. že akože kvôli tomu, alebo preto by som možno ešte aj išla do štvrtého, ale nie. Ale to je naozaj niečo, čo podľa mňa, ja som si to strašne užívala, to, že fakt ten malý človečik vo váš sa hýbe a aj každé tie sona, keď som ju mohla vidieť, tak to bolo také veľmi emotívne pre mňa. Leni, nejak ses pripravovala na první porod? Chodila som na nejakú prípravu, ale ja neviem, ja som mala vtedy pocit, že veď predsa to je prirodzená vec, to akože pôjde samo. A nejak tak som to brala, že predsa však ja som športovkyňa a ja to dám. Ale potom realita nebola úplne taká. Ale a teraz to ľutujem, že som sa viacej na to nepripravila, alebo viacej si o tom nejako nezistila, nečítala, nepočúvala podcasty, ktoré vtedy neboli. Ale tak akože ja som zase taká, že proste to bolo a už sa s tým nedá nič urobiť. Potom každý ten ďalší pôrod som sa to snažila nejako zlepšiť, tú skúsenosť, ale ten prvý teda nebol úplne ideálny. No. Mm-hmm. Tak sa poďme podívať, jak to u tebe začalo. Měla si nejakú predstavu? Jakú si měla predstavu o svém prvním porodu? No mala som takú predstavu, že prídem, všetko bude krásne, bude to v pohode, za hodinku odrodím a budem si s miminkom pekne na jednej izbe, budeme sa túliť, mojkať, ja ho budem kojiť a všetko bude super. Ale tak jo, potom... tak si poďme podívať na tú realitu. Realita nebola úplne celkom taká. Ja som vlastne prenášala malú 3 dni, čo je tak akože v pohode. Zrovna sme sa s manželom presťahovali do nového bytu a všetko sme tam tak zariadzovali a teda ja už som moc toho nerobila, lebo som sa ledva hýbala, ale tak on si išiel konečne o polnoci lahnúť a jak si išiel ku mne lahnúť, tak ja som išla na toaletu a vravím mu, že ups, asi rodíme a on že, no ja nikam nejdu. Chcel spať, bol unavený, presne tak. No ale tak už bol čas, naštartovali sme auto a ešte sme vlastne do porodnice. A to ti praskla voda?
Nie, ale začala som tak trochu krvácať, ale tak už som cítila aj bolesti trochu a bolo to také, že už som vedela, že asi to bude ono, aj keď presne viem, že teraz by som počkala doma dlhšie a tak ďalej, ale tak vtedy prvorodička. To si proste nevedela. Presne, nevedela tak, a už som sa tešila, tak sme proste išli. No a prišli sme tam a potom asi vlastne už sa začali stupňovať tie bolesti. Okolo 5 ráno mi praskla vlastne voda. Všetko vyzeralo, že postupuje tak, ako má. No ale trvalo to nejak dlho. Trvalo to tak, že už až 16 hodín vlastne. A nejak ten pôrod nepostupoval ďalej a ďalej. V podstate potom sa zistilo, že dcérka nezostúpila vôbec do porodných ciest, lebo bola väčšia ako moja panva. Ako to mám povedať, že proste nemohla sa tam prepchať jednoducho. Takže v podstate mne už po 16 hodinách tých bolestí a vyčerpania začalo zlyhávať moje telo. Dostala som 42 teploty, začala som tam zvracať, aj keď vlastne iba vodu, lebo nič iné som nejedla, nepila. No a už proste povedal doktor, že asi nie je na čo čakať. Takže vlastne ma uspali a išlo sa na cisársky. Je to taká skúsenosť, že vôbec mi nikto nedal možnosť, že vlastne sa dá rodiť epidurálkov alebo spinálom, proste rovno, bach, uspať. A zobudíte sa na jiske, alebo u vás na jípke, aj bez babetka, aj bez brucha. Takže vôbec to nebolo príjemné a bolo to také, že neviem, no. Je mi to až doteraz ľúto, musím povedať, lebo keby som mala tie informácie, keby som si to možno aj, je to moja chyba, že som si to nezistila všetko, aj v takomto prípade, čo treba robiť, tak to mohlo všetko dopadnúť inak. A byl tam tvoj muž aspoň? Byl tam prítomný? Áno, bol, ale vlastne nemohol byť prítomný pri tom cisárskom priamo cisárskom reze. No. Ale potom už teda po porode sa snažil byť s dcérkou a ja som ju videla prvýkrát až po 3 hodinách, odkedy sa narodila, lebo nemali čas mi ju doniesť. Takže to bolo celé také. No. Nebolo to nič príjemné. A potom už to seznamování s dcérkou, tak ono se říká tady u těch císařských řezů, že se ty děti potom dají zpětně domazlit v tom prvním roce života, že se to dá jako dohnat, i když takhle třeba trošku, nebo buď to nejde, nebo to v nemocnici nějak selže ten personál nebo tak. Tak jaký byly ty začátky a jestli se vám to povedlo domazlit? Určite, ako ja som si ju potom strašne užívala, ako keď som ju prvýkrát videla, keď mi ju doniesli tam na tú jípku, tak to bolo proste niečo neskutočné, ja som nemohla uveriť tomu, že niečo také krásne sa nám narodilo. Ešte teraz sa mi tlačia slzy do očí. Bol to akože neopísateľný moment to, že ježiš, to vážne, že to ona je taká krásna, že to ja som nemohla som sa na ňu vynadívať a naozaj som nemohla uveriť tomu, že je tu, je zdravá, má všetko, čo má mať, lebo ešte aj to bola taká vlastne otáznik, ale keď ako podľa ultrazvukom sme vedeli, že by mala mať všetko, čo má mať, ale proste stejne bolo to také neskutočné a úžasné. Takže tak, no. Len potom to pokračovalo ďalej, čo už teraz viem, že oh my god. Proste ja ešte okrem toho, že vlastne nemám ruku, tak nemám aj pravý prsník. Takže v podstate mám len ako keby jedno prso. No a ten personál v nemocnici ma hneď odpísal, že o, to nedáte, to nebudete kojiť. Dáme jej flašku, hej. No a ja proste hlúpa prvorodička, čo nič nevedela, tak som im to odkývala, že jasné, no tak ja ne, proste povedali, že to nedám, že to nepôjde, tak
Takže tak to dopadlo i naše kojenie. Potom jsme mali ještě nějaké pokusy s laktačnou poradkyňou, která teda povedala, že jasné, že to už by si to dala. Takže prostě však aj keď se narodí dvojičky, tak každé se kojí z jedného a normálně se môžu kojiť. No, tak ale to už potom nejako to nevyšlo. Už, ona už bola na tú flášku tak zvyknutá, že už sa nám to nepodarilo odnaučiť. A ja som si to potom vynahradila pri druhej dcerke, ktorú som kojila do 5 rokov. takže asi tak. Potom to som si už išla tvrdo potom, že no nie, žiadna fláška. Že určite sa to dá a dáme to a sme za to zabojovali. No. Len pri tej, ja som povedala, že to prvé dieťa je také chuďatko, že na ňom sa vlastne všetko skúša. že vlastne, no úplne. Ako, niekedy mi je to fakt tak ľúto, že si to musela ona takto s nami odtrpieť. Ale tak dúfam, že nebude mať z toho nejaké následky. Zatiaľ nevyzerá. A ještě s tou první dcerkou, než se podíváme na další těhotenství a porod, tak mě zajímá, jaký to pro tebe bylo vlastně třeba ty první týdny, to 6 nedělí. Hádám, že tou dobou ještě neexistovala Bílenka, takže ses naplno věnovala miminku. A je něco, co tě třeba překvapilo v té péči o miminko ty první týdny? Určitě. Je toho hodně. Je to vlastně, byl to velký šok, že v podstatě musel, že člověk už vůbec nemal čas na seba. Tak to povím. Ako moja dcerka, ona byla dost taká náročná, že vlastně strašně malinkou spala. Spala tak po pol hodinkách a to som stihla, ja som sa aj snažila aspoň teda odsávať mlieko, keď už som ju nekojila, tak aspoň do pol roka myslím, že som jej odstriekávala, odsávala mliečko, takže to bol taký kolo to, že keď spala tú pol hodinu, tak rýchlo som ju odstriekávala, aby mala na to ďalšie papanie, medzi tým som sa aspoň najedla, alebo odskočila si na toaletu, alebo niečo podobné. Takže bol to taký kolotoč iba tohto vlastne, neustáleho nosenia, uspávania, kojenia, alebo teda no, odstriekávania, krmenia. No, myslím, že všetky maminy to majú, alebo väčšina to má dosť podobné. Ale bol to teda šok, nepredstavovala som si to úplne takto. Povedala som si pri prvej dcerke, že ja už žiadne ďalšie dieťa nechcem. Že to je proste masaker, že to sa nedá. Ale potom to nejako tak postupne prišlo na to, že poďme to skúsiť znova. A s tou druhou dcerkou to už určite bolo oveľa jednoduchšie, lebo sme vedeli, do čoho ideme. A človek už bol tak nejak na to nastavený, že proste takto to na začiatku bude. Musíš to akceptovať, priprav sa na to a skúsi to užiť. Najviac, ako sa dá. Lení, a mě ještě zajímá tak jako ze zvědavosti, když vlastně ti chybí jedna dláň nebo jedna ruka, tak jakým způsobem ses naučila o to miminko pečovat, nějak ho zvedat, přebalovat? To musíš úplně si asi vynalézt nějakou vlastní techniku. No na začátku, ano, na začátku jsem se tak jakože dost obávala toho, že či to všetko dám, ale tak já v podstatě robím všetko, aj bez té ruky. Tak já si vím zaviazat tkaničky, prostě čokoľvek, štrikovat, hačkovat, vyšívat. Prostě. To toho umíš víc, než já teda. Prostě úplně všetko, aj čo sa športov týka, že plávat, prostě naozaj, že nie je problém s ničím. Jediné, čo mám problém, je si urobiť culík. Že to si vlastne nedočiahnem nejak tam dozadu za hlavu. Ale teraz mi už práve robí culíky tá moja najstaršia dcerka. Takže sa mi to tak vracia naspäť. No, bolo to tak, akože musela som si nájsť na to nejaký systém, ale hovorím, že na všetko som si tak nejako prispôsobila tomu, aby som to zvládla.
Samozrejme, bála som sa na začiatku veľmi aj ju nejako chytiť, otočiť alebo niečo, proste s ňou obliezť ju. Kupovala som si také tie oblečenia, čo sa dajú, že celé rozopnú tie bodička, že vlastne som si to iba položila, ju položila na to, aby som nemusela cez hlavičku prevliekať niečo. Ako, takto som sa to snažila si zľahčiť, ako sa to najviac dalo vlastne vtedy. Jo, vidíš to, to jsem fakt jako překvapená, jak si to jako hezky zvládla, jo, že já bych se toho asi taky hrozně obávala a přijde mi to vlastně jako úžasný, že to jde, že se ta cesta dá takhle najít. Určitě, podle mě se všechno dá, keď se chce. To jsem asi potřebovala slyšet. Leni, pojďme se podívat na to druhé těhotenství. Za jak dlouho jste si nějak třeba řekli, že byste chtěli další miminko? Kdy tě to přešlo, že už nechceš další miminko? Prešlo ma to celkom skoro. Ono vlastně už potom, ta prvá moja dcerka byla taká moja nejlepší kamoška. Já jsem si velmi užívala to, že ju mám a pomohlo mi v tom aj to, že sme sa tak spoznali viaceré maminky a sme sa spolu stretávali už od pol roka, čo mali detičky naše, boli v takom rovnakom veku a bolo nás 6 a stretávali sme sa naozaj, že každý deň, buď u jednej, u druhej, u tretej, u štvrtej, u piatej, u šestej, alebo niekde v nejakej kaviarničke, herničke, chodili sme spolu na cvičenia a tak ďalej. Takže my sme si naozaj z tej materskej dovolenky urobili takú, že babskú jazdu. Fakt dovolenku. Áno, áno, akože bolo to úžasné, lebo každý deň vlastne tie deti naše sa nenudili, my sme si tiež pokecali, podelili sa o rôzne problémy a aj radosti, takže všetko nám tak, toto určite každému doporučujem, naozaj chodiť na všetky možné cvičenia, plávania, ak sa dá, lebo človeku tak rýchlejšie ubehne ten deň a aj si pokeca s niekým dospelým, nie stále iba s dieťatkom. A aj tie deti sa tak socializujú. A mala som pocit, že to veľmi pomohlo mojej dcerke aj v tom, že bola menej nemocná. Že proste, ak bola stále s deťmi, ako sme stále niekam chodili, tak ona vlastne, keď začala chodiť do škôlky, tak nemala žiadny problém. Ako mávajú ostatné deti, že proste stále sú choré, nemocné, tak ona bola úplne, úplne v pohode. A myslím si, že to vďačí aj, alebo za to vďačím aj tomu, že sme takto chodili. Teďka asi naštveme úplne všechny mámy v únoru 2021, kdy je doba covidová a nikam sa nemôže. Ja sa ospravedlňujem, áno, je to to. Jinak fakt, no. Ale věřím, že si tenhle podcast třeba poslechnou i ženy, až už to bude za náma a bude zase nějaká normální doba. To už musí se to hádám zlepšit toto, lebo to je to masakr, no. Obdivujem vás všetky maminky, které teraz naozaj jste s dětičkami doma, lebo to určitě to nie je jednoduché. Verím tomu. No a vlastne, keď mala moja dcerka, tá najstaršia, asi 2 roky, alebo možno tak niečo po 2 rokoch, tak sme si povedali, že by sme sa mohli začať snažiť o súrodenca. Zatiaľ, čo u tej prvej to išlo tak, že šup na druhý krát, tak u tejto druhej sa nám to nedarilo a dosť dlho, až tak, že sme sa už aj obávali, že či je všetko v poriadku, ale nakoniec asi po 9 mesiacoch snaženia sa teda objavili 2 čiarky na tom teste a bola to neskutočná radosť, lebo ona bola naozaj taká vytúžená, že ešte o to viacej, že už sme vedeli, do čoho ideme a vedeli sme, že čo nebudeme robiť a čo budeme robiť. Takže napríklad u nás už ste potom pri druhej dcerke nenašli, že postielku a podobné pre nás zbytočné veci, lebo my teda sme pochopili pri tej prvej, že to asi nebude úplne pre nás. Že ona chcela byť proste s nami, ona bola veľmi taká kontaktná, ona sa chcela nosiť, ona nechcela byť v kočárku moc a spať sama v postielke, no to akože vôbec nehrozilo. Takže toto už sme tak nejako pochopili, akceptovali, zmierili sa s tým a vedeli sme, že tak to pre nás funguje a je to v poriadku. A o to jednoduchšie to s tou druhou dcerkou potom bolo.
Čo sa týka toho tehotenstva, tak tiež mi bolo zle. Veľmi. A musím povedať, že to bolo ešte o to náročnejšie, že sme mali vlastne prvú dcerku. Takže jej sa trebalo venovať a ona proste nechápala, že maminke je zle a nemôže sa od záchodu pohnúť. Keď to tak poviem naplno. Takže o toto to bolo náročnejšie, ale nejak sme to spolu zvládli a potom už aj ona sa tešila na sestričku a sú s nich naozaj že veľmi dobré kamošky, takže som veľmi vďačná za to, že teda máme, aj druhá bola holčička, alebo teda je, Eliška. No a u tej, teda ona bola tiež taká veľká vlastne, takže bolo jasné, že asi ten prirodzený pôrod zase nevíde a ešte s tým, že vlastne ten prvý bol cisársky, tak sa doktori toho báli a ja som sa úprimne toho bála. Zvolila som si asi tú, že bezpečnejšiu, alebo teda no, teoreticky bezpečnejšiu cestu, ale s tým, že som vedela, že proste to chcem zažiť a chcem ju vidieť hneď a že proste hneď ako to pôjde, chcem byť s ňou. Takže aspoň z tohto som sa snažila vyťažiť maximum, takže vlastne rodila som v epidurále. Hneď na tom porodnom sále mi ju priložili, mohla som ju vidieť, bolo to niečo neskutočné a o to viac mi bolo ľúto vlastne toho prvého porodu, že sme to nemohli zažiť. Bol tam so mnou aj manžel, sme si to vybavili, dohodli a vlastne potom aj na tej jiske som ju videla hneď zase, mi ju doniesli hneď, bola so mnou dlho a dohodla som sa s personálom, že chcem ísť čo najskôr za, akože s ňou byť z tej jisky preč, lebo väčšinou teda u nás musíte byť 24 hodín na jibke a až potom vás pustia vlastne na pokoj. Ale teda my sme si zobrali, že na štandardný pokoj, tak mi povedali, že po 6 hodinách, keď sa postavím, tak môžem ísť. Takže nechápem doteraz, že prečo ma nemohli previesť na tej posteli, keď mala kolečka a úplne bežne sa to robilo, ale tak proste ma vytrapili, že som sa musela postaviť, prejsť na vozík po 6 hodinách po cisárskom reze a manžel mal na vozíku doviezol teda na ten pokoj čierne pred očami, iba sa mu kričala, že bež, lebo som myslela, že odpadnem tým, že vlastne ten tlak je tak nízky a jedno s druhým, ale sme to dali a už vlastne od toho času som sa od cerky nepohla, lebo teda ona sa nepohla odo mňa. Len je ještě něco, co se ti třeba povedlo udělat jinak tady u toho druhého porodu? Rodila jsi ve stejném porodnici? Rodila jsem v té jisté porodnici, ano. Podarilo se mi to, že vlastně nikto mi nemohl, nekecal do toho, že či budeme kojit, alebo ne. Takže hneď jsem vlastně dcerku priložila. Nebolo to jednoduché, nešlo nám to úplne, ale vedela som, že čo mám robiť, že si hneď som volala laktačnú poradkyňu, ktorá za mnou prišla, ktorá mi pomohla, ukázala. Na začiatku sa mala nevedela prisávať, takže sme používali taký ten suplementor, to je vlastne taká hadička, do ktorej najprv si vy odsajete mliečko, dáte si tú hadičku si prilepíte ako keby na prsník a dieťa popri tom, ako saje alebo sa snaží sať prsníka, tak mu vlastne ide aj mliečko cez tú hadičku, aby vlastne bolo motivované, že niečo mu odtiaľ tečie, aj keď mu ešte netečie z toho prsníka. Ak to môže, ak to tak laicky poviem. Jo, ja myslím, že si to řekla hezky, pochopiteľne. Toto nás vlastne zachránilo na začiatku a trvalo to teda 6 týždňov, kým ona bola schopná, lebo ja mám, že vraj, nejakú veľkú bradavku a ona vlastne nebola schopná otvoriť tú pusinku dostatočne tak, aby stimulovala vlastne to, aby jej tieklo mliečko.
Takže 6 týždňov sme to museli takto bojovať, lepiť hadičku a neviem, čo, ako bol to boj, niekedy musím povedať, lebo vlastne musel sme prostrikať mliečko, potom ju tam nejako priložiť, nevždy sa nám to darilo, ešte teraz ja som tú flašku, neviem, ako už držala, ako ešte bez tej ruky. No, ale proste ja som bola taká odhodlaná, že to dáme a že je to taká krátka doba toho, čo nám to môže do budúcnosti priniesť. Takže vlastne tých 6 týždňov sme takto vydržali, bojovali sme a potom sa dcera vlastne nakoniec kojila do 5 rokov. Len ja na tobě vidím zase takový možná to odhodlání z toho sportu. Je to kľudne možné. Si ho zase jako využila prostě. Ono je to možná aj tým, nechcem tak povedať, že možno aj tým postihnutím, že ja som vlastne od malička sa snažila vyrovnať zdravím, že vo všetkom. Ja som všetko chcela dokázať, všetko urobiť, všetko sama. A možno aj toto tak bolo, že a vedela som už pri tej druhej dcerke, aké obrovské výhody to prináša, to dojčenie, to kojenie, že proste nemusí človek naozaj nosiť tú fľašu, teraz zohrievať to mlieko a na milión vecí myslieť okolo toho, že proste vytiahnem prsník kdekoľvek, kde bude malá hladná, má to akurátnu teplotu a je to proste, bolo to aj také, že ona sa na tom aj ako keby zabavila, že nebolo ju treba toľko utišovať, nosiť, čičíkať, že vlastne aj keď si niečo ublížila, tak šup na prsník a za chvíľku bolo po bolesti. Ako strašne, strašne veľa výhod mi to v konečnom dôsledku prinieslo a vedela som, že toto bolo to správne a v podstate stále ma mrzelo, iba že som to aj s tou prvou nezabojovala viacej. Jaký to bylo přivést si domů a druhý miminko, když už tam jedno tříletý, vlastně 3,5letý běhá? No, ona mala vlastně čerstvé 3 roky, keď jsme ju, ta staršia, lebo ta je vlastně prosincová a táto stredná dcerka bude mať teraz v piatok 6 rokov. Takže 5. února, únor, áno, sa vlastne ona narodila. Takže, no bolo to také, čakali sme, ako ju príjme tá staršia dcerka a prijala ju celkom v pohode. Len občas mala také žiarlivostné scény, že poď sa so mnou hrať a prečo stále ju kojíš a toto, lebo na začiatku to naozaj bolo iba o tom, že stále som iba odsávala, kojila, odsávala, prikladala. Takže musela sa aj trošku sama prehrať, ale manžel sa ma v tomto veľmi podporoval a snažil sa pomôcť, takže chodil aj skôr z práce. Pomáhali aj rodičia moji, že tú staršiu dcerku brávali k sebe na poobedia a podobne, takže nejako sme to zvládli, ako určite to chcelo viacej rúk ako tú jednu moju. Ale dali sme to. A Leni, a co teda to třetí miminko, kdy ste sa rozhodli, že by ste ešte chtěli třetiátko? No to sme nechceli. Je to hrozné to takto povedať, ale tretie miminko sa nám pritrafilo. Ono chtelo k vám? Ono chcelo k nám, áno. Bola to prehýrená silvestrovská noc. A vlastne potom sme tak nejak zistili, že ups, že čakáme tretie miminko. No. A musím sa priznať, že bol to dosť veľký šok, aj hlavne kvôli tomu, že už tie dve boli také veľké, už to bolo s nimi také v pohode, už sa tak same zahrali, už sme mali taký kľud, taký pokoj. Venovala som sa už aj práci, oni už chodili do školy, do škôlky. Proste bolo to už celé také akože zabehnutí sme mohli. Stabilizované. Áno, presne stabilizované a teraz zrazu, že bam a znova. Takže bol to pre mňa trochu šok a musela som to v sebe spracovať. Niekoľko týždňov mi to trvalo, priznám sa. Ale
potom samozrejme, že sme sa na miminko tešili a keď sme potom už ku koncu tehotenstva, dlho sa nám nechcel ukázať, že to bude chlapček. Takže o to viac to potom sme si to užívali, že tatínko sa tešil, že bude mať aj synčeka a moje dve dcerky, teda naše dve dcerky to a každá spracovala a vnímala trochu inak. Tá staršia, tá bola úplne z toho, že nie, že prečo zase, že proste ona už tým, že si to odžila, že už nebola celá pozornosť na ňu, že bola tam aj tá druhá, tak tá sa na to až tak netešila. Ale tá druhá, tá sa veľmi tešila, tá už mi hladkala, pusinkovala brúško. No a s tou prvou to bol taký, že dosť boj, ešte aj keď sa malý narodil, vlastne ona si ho proste ho úplne ignorovala. Ona si ho proste, vôbec ho, si ho nevšímala. My sme si povedali, že ani nebudeme nejakým spôsobom nútiť, takže sme to tiež tak nejako ignorovali, to jej správanie, že si ho nevšíma. No a potom vlastne na začiatku toho, keď sa malý narodil, tak ona zostala nemocná so mnou doma. A to bol taký asi zlom, že začala sa tak viac o neho zaujímať, že videla, že vlastne však to nič nerobí, iba to spí. A že je to úplne v pohode. Není v ohrožení. Áno, áno, že je to celkom v pohode. A začala tak, akože, že tak ukáž, či ho udržím. Takýmto spôsobom, tak som ho dala. Neho chytí, že dobre, udržím, zober si ho. Ale tak nejako sa spolu bondovali, alebo to, no proste si našli k sebe cestu. Našli si k sebe cestu a teraz sú z nich takí parťaci, že ona bez neho už nevie vydržať, že ona sa na neho strašne teší, že kedy už príde zo škôlky a objíma ho, tuli ho, pusinkuje a strašne ho má rada. Takže takže nakoniec to dobre dopadlo. Kež by im to vydržalo tady ty sourozenecké to láskyplné vztahy. To si ja veľmi prajem, lebo s tou strednou už to také ružové nie je. Medzi nimi dvomi občas. Pojďme se, Leni, vrátit ještě k tomu těhotenství třetímu. Tak asi předpokládám, ty už to zmínila, že ti bylo zase blbě. Ano. Zase jsi to odžila. Ano. Měla jsi nějakou představu, že bude třeba to tvoje třetí porod vypadat jinak? Byla tam třeba i jako možnost, že budeš rodit přirozeně? To vůbec asi nepřicházelo nějak do úvahy, lebo v podstatě už to třetí těhotenstvo po dvoch cisárskych bolo brané akože také rizikové, že vlastne už to ani neodporúčal doktor, že v podstate no, tretíkrát a tretí cisársky, že ako nie je to boh vie čo. Ale hlavne teda, keď sa vrátim k tomu tehotenstvu, tak nemala som až tak čas riešiť to, že mi je zle, aj keď mi bolo, lebo som chodila do práce, tak som to musela vždycky nejako vydržať a teda chudák môj kolega Juraj, ktorý so mnou musel absolvovať všetky služobné cesty a stáť na každých 200 metrov a podobne. Takže som mu vďačná, že to nejako vydržal so mnou. Bola som odhodlaná, že nemôžem toľko pribrať v tomto tehotenstve, v tom poslednom, lebo vedela som, že sa to dá. Snažila som sa jednoducho tak zdravšie sa stravovať. Že vlastne keď som bola hladná, tak som si radšej dala nejakú mysli tyčinku, zeleninu, ovocie. Snažila som sa proste, aby to nebolo zase tých 23 kg, ktoré sa potom veľmi ťažko zhadzovali. A aj sa mi to podarilo, takže pri tom treťom som pribrala asi iba 15 kg, čo bolo, že iba. Za čo som bola veľmi rada a presne to, čo som hovorila na začiatku, že pri tom treťom miminku už som sa ani tak nebála nejak veľmi tých vecí, čo sme sa bavili, že už som sa snažila aj trošku cvičiť, viacej som sa hýbala, chodila som aj do posilovne aspoň nejaké kardio robiť, že na bicykli, stepper a podobné takéto veci. Aby som sa trošku udržiavala viacej fit a nebolo to potom také náročné, lebo predsa len už jak som bola staršia,
tak som vedela, že bude to asi také horšie, alebo ťažšie sa mi už bude zbavovať tých kýl nadbytočných. Takže som sa tomu snažila vyhnúť. No čo sa týka potom toho pôrodu, tak bolo jasné, že teda, že to bude ďalší cisársky. A nechala som sa ukecať na spinálku. Nie epidurálku, ale spinál. A už by som to viacej neurobila. Lebo keď vlastne vedela som to porovnať, že cisársky v epidurále a cisársky v spinále a potom v spinále som mala neskutočné bolesti hlavy. Ja som zrovna bola asi jedna z tých, čo to takto prežívala. Ale teda ako samotný ten pôrod bol super, zase sme miminko videli, zase bol pritom aj manžel, dokonca bol celý čas na iske so mnou, malý, že som si to vyprosila, aby tam mohol so mnou proste byť na tej jednej posteli. Zase som sa po tých 6 hodinách postavila a prešla na ten pokoj, takže toto sme všetko... Vôbec nechápu. Ani ja, ale proste to bola taká silná túžba byť s tým miminkom a proste byť už na tom svojom pokoji, kde nás nikto nebude kontrolovať a kde si budeme naplno môcť užívať svoju prítomnosť, tak som sa proste hecla. Možno aj to bol problém s tými bolestiami hlavy, že som sa tak rýchlo postavila po tom spinále, ale proste už to tak bolo. No ale tie bolesti hlavy boli neskutočné, to akože celá bolesť cisárskeho, to nič, to proste som ani nepocitovala, ale tá bolesť hlavy bola hrozná. Ja som sa tam už pomaly chodila po štvornožky a až si to potom teda po 3 dňoch všimli doktori, že asi niečo nie je v poriadku, tak vlastne museli mi urobiť nejakú takú, že krvnú zátku sa to volá. To je, že vlastne ako keby odoberú vám krv a znova do toho mozgomiešného kanálu tú krv pichnú a vlastne ona potom zablokuje nejako to, aby ten mozgomiešný kanál unikal niekde, kde unikal, kde nemal. Takže v podstate toto to vyriešilo, našťastie, ale teda už by som to nechcela zažiť. Tá bolesť hlavy bola hrozná, to akože tá to tak trošku pokazila. Lení, mě ještě zajímá, já si to vůbec neumím představit, co to je pro to ženské tělo zažít 3x císařský řez. Ono, ja musím povedať, že sa to každým tým cisárskym řezom sa to zlepšovalo. Alebo to bolo nejaké, že možno už to telo bolo také otupené alebo pripravené na to, ale proste ten prvý to bol šok. To bolo jasné, že fakt človek nevie, do čoho ide a zrazu zistí, že sa nevie ani pohnúť v podstate. Aj keď musím povedať, že ja mám asi trošku vyšší ten prach bolesti, možno aj z toho športu, že vlastne ja som sa hneď tam na tej jipke, hneď po tom cisárskom prevalila na stranu, pomaly som si aj sadla a maminky tam ostatné ochkali a chkali, že ich to fakt asi, alebo cítili to tak, že ich to bolí oveľa viacej. Takže toto som mala šťastie, že možno aj ten šport ma na to tak nejako pripravil, že som to tak nejak lepšie prežívala. No a potom ten druhý už bol zase lepší a ten tretí úplne najlepší, teda až na tú bolesť hlavy. No. Takže keby som si mala vybrať rodiť cisárskych, tak vlastne mám všetky 3 za sebou. Celkovú anestézu, epidurálku a spinálku a určite by som jednoznačne išla znova do tej epidurálky, lebo ďalšia výhoda toho bola, že vlastne aj počas tej rekonvalescencie vám ešte 24 hodín môžu dopichávať ten epidurál, aby vlastne tie najhoršie bolesti potom cisárskom ste necítili až tak. Takže toto bola tiež veľká výhoda tej epidurálky. Takže no, ako, tak ideálne by bolo úplne, že prirodzený pôrod, to je samozrejme a to si tak akože hovorím, že možno v ďalšom živote. dúfam. ale tak, keďže to muselo byť takto, tak aspoň tak. No. Lení, mne vlastne zajímá
Ty jsi zmínila, že u toho prvního porodu si vlastně, se ti to tělo vlastně nastartovalo a začalo rodit plodová voda a tak. Bylo to i u těch druhých porodů? A nebo tam už ty císařské řezy byly naplánované? Byly naplánované. Vlastně tím, co se stalo při tom prvom porodě, tak potom už jako kdyby nechceli doktory riskovat. Možno jsem si mala viacej já dupnout a na tom trvat, že počkajme. Ale tak boli naplánované tak, že úplně těsně k tomu termínu, že nebolo to nějak výrazně skôr ani nič podobné. Takže aspoň toto sa takto podarilo. Aj keď teda ten tretí pôrod mi nevyšiel úplně až tak, alebo teda potom to, že byť s miminkom a všetko to krásné, lebo vlastne synček na tretí deň sa zistilo, že strašne veľa schudol. V podstate sme si mysleli, že sa pekne kojí, lebo ja som vlastne mala mliečko ešte od tej strednej dcerky, tým, že ja som ju celé tehotenstvo vlastne kojila. Takže ja som vlastne hneď mala mliečko pre neho, ale on zase mal ten istý problém ako ona, že si ho nevedel vytiahnuť ešte. No a my sme si mysleli, že pekne pápka a všetko, no a vlastne on potom sa zistilo, že má nízky cukor až tak, že ho museli zobrať na ipku, decku. No a to bolo, ja som sa úplne zrútila z toho, lebo mne sa proste všetko to rozplynulo, to krásne, že budeme spolu, budem kojiť a jedno s druhým, lebo oni mu tam proste hneď dávali fľašu a oni tam nemali čas mu proste ho dokrmovať tou hadičkou, ako ja som chcela. Takže to bolo celé také na nič a ja už som ani neverila tomu, že to dáme s tým kojením. Ale vtedy mi zase táto laktačná poradkyňa veľmi pomohla a povedala mi, že Leni, aj keby som mala byť u teba celý deň, ja ho na to prso dostanem. A vtedy to so mňa tak nejako opadlo, že dobre, ona to dá. že ona mi pomôže. Proste niekedy človeku ako keby stačí jedna taká veta, taká podpora, že si povie, že áno, že proste dáme to za každú cenu a že netreba to vzdať. Ono se vlastně i říká, že to kojení je hodně o psychice, a takže to s tím rozhodně souvisí, no, tady ta podpora. To ti můžem povedať, že to je až neskutočné, jako je to o psychike, lebo vlastně před tím, jako mi ho zobrali, som vlastně hned na druhý den po císarskom, čo je také jakože unikát, lebo to mlieko nastupuje většinou neskôr, ale tím, že já som ho mala ešte spred cerky, tak nastupilo hneď, jak ja som hneď odstriekala 30-40 ml na jednu šupu, že úplne v pohode. A jak mi ho zobrali na tú jipku, ja som nevedela odstriekať ani jednu kvapku toho mlieka. No jasne. To bola otázka, že pár hodín rozdiel, ale proste tá psychika urobila také divy, že jak som nemala to miminko pri sebe a jak som sa zrútila psychicky, že proste som iba plakala, tak nič. Normálne to telo sa stoplo a nič. Preto je strašne dôležité, aj keď maminky, ak počúvate nás, tak byť v kľude a naozaj si povedať, že ak chcete mať to mliečko, tak úplne treba byť naozaj pokojný, kľudný, lebo to strašne moc to robí. Hrozně hezky se o tom píše v knižce Mateřství a setkání ženy s jejím vlastním stínem, která se ke mně dostala teda až po porodu. A právě kdybych bývala věděla, jak moc je kojení o psychice, tak bych rozhodně, si myslím, míň čelila takovému jako nátlaku taky v porodnici ohledně té váhy a tak, takového jako tlaku, že bych vlastně věřila, že se doma rozkojím líp, než při tom tlaku v té porodnici. No, tak to bylo pro mě taky jako úplně obrovský uvědomění. Mě ještě zajímá, jestli si kojila obě děti dohromady. No to nebolo možné, lebo vlastne mám len jedno prso. Jo. Ale kojili sa z toho jedného obidvaja, áno. Áno, áno, áno. Vlastne tým, že dcerka, ona vlastne sa ako keby
Ani, ja neviem, či sa odstavila, ale proste zrazu potom, keď už mala tých 5 rokov, tak jej to nejako už prestalo ísť. Normálne povedala, že mami, ja už sa neviem prísať, mne už to proste nejde, ja už tam nemám mliečko. A ja že aha, tak a proste prišlo to úplne prírodzene, že si povedala, tak už tam není mliečko, tak už nechám, nechám iba bráčekovi. Takže... To je zajímavé, že jakoby pro ní tam to mlíko nebylo a pro toho brášku, jo? Áno, lebo ona vlastně se už nevěděla prísať. Jej, nevím, že či je to tým, že... Takhle, že to dovednost. Áno, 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 že prostě normálně jako keby prestala vedieť sa prísať, lebo bola asi týždeň odo mňa, však už mala 5 rokov, tak si ju starí rodičia zobrali, myslím, že na dovolenou a jak sa vrátila, tak ona normálne ako keby to zabudla. Že strašne chcela, ale mami, ja už to neviem, mne to nejde. takže vlastne takto sa to celé udialo. No? Ale někdy bychom se měli podívat teďka jako s odstupem, je rok 2021, ty máš už 3 krásný, velký relativně děti, máš to za sebou, tak jak vnímáš, že tě tady ty 3 porodní zkušenosti změnily? No, změnili, asi ma nejako nezmenili úplně, len je tam stále, jako keby mám sebe, že nemám to ještě úplně také zpracované, to, že ty výčitky, jakože voči sebe hlavně s tou prvou dcerkou, že keby sa tam dal vrátiť čas, čo sa nedá, tak by som to určite nejako inak urobila a určite by som sa viacej vzdelávala. Akože toto som videla ako, alebo toto vidím ako najväčšie také mínus, čo som ja mohla určite preto urobiť. Že viacej sa o tom si čítať, počúvať, pozerať videá a tak ďalej. Že by to možno nebol potom až taký šok, aj celé to materstvo, celý ten začiatok, keby som bola na to viacej pripravená. Takže toto si myslím, že je naozaj veľmi, veľmi dôležité. A už iba keď to teraz tak poviem, lebo máme nového psa, tak už iba to, keď si človek kúpi psa a musí sa o ňo starať na začiatku, tak to už je také ako, že dobrá príprava celkom na to, že bude mať to miminko, že vlastne tiež stále musí chodiť s ním vonku, hrať sa s ním, starať sa o neho, ono chce tú vašu pozornosť, takže možno naozaj aj toto si tak akože skúsiť je super. Ako ja som nemala bohužiaľ tú možnosť, že vlastne nikto z rodiny ešte vtedy nemal nejako deti, takže nemala som možnosť byť nejak pri takom miminku a vidieť tú starostlivosť úplne, tak že možno aj toto je super, keď niekto má možnosť, že niekto z jeho okolia má miminko a môže si tam niekedy aj na celý deň pri ísť a pozrieť si to, tak už je to predsa len taká lepšia, že sa vie na to tak viacej pripraviť. Takže toto by som určite zmenila, ale ja som zase taká, že ja naozaj sa snažím žiť prítomnosťou a vlastne vynahradiť, alebo nie, že vynahradiť, ale proste užívať si aj tým deťom dávať úplne maximum aj zo seba, aj proste zo všetkého zážitkov z tohto sveta. Že tu a teraz. Že už sa snažím až tak nedívať do tej minulosti. Aj keď tak niekde v hĺbke v sebe mám to, že mi je to občas ľúto. Len je niečo, co bys chtěla vzkázat posluchačům příběhu zrození na závěr? Ženám, které to mají před sebou, nebo to mají taky za sebou, jako ty? No asi vlastně to, co jsem už několikrát povedala, že snažit se na to nějak tak viacej připravit a možno dať nějak na tu svoju intuici, nepočúvať úplně okolie, čo rozprávají hlavně babičky a prababičky, lebo prostě oni to mali jinak. Oni aj na mě tlačili, že prečo nespí v postielke a vož si ju viacej kočárku a na čo ju kojíš tak dlho. A toto proste, to som počúvala non-stop ešte, že 5-ročná kojí sa, preboha. To bolo, že úplne že nonsense. Ale ja som vedela, čo za tým je a že
že prostě mne to takto vyhovuje. A to je podľa mňa najdôležitejšie, to tak v sebe spracovať, že urobiť to tak, ako to vyhovuje vám. Lebo nie každému vyhovuje všetko. A nie každý proste niektoré dieťa je s tým úplne v pohode, že spí v postielke, ale proste tie moje neboli. A snažila som sa to tak nejako aj zlomiť na začiatku v tej prvej cerke, že nie, budeš tu, lebo proste tak to má byť. Tak to bolo niekde písané. Ale potom som veľmi rýchlo pochopila, že pre nás to asi nebude a že bude nám lepšie, keď budeme spolu. Takže proste riadte sa svojou intuíciou a počúvajte aj to miminko, čo vám hovorí. Určite. Tak ďakujem moc za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že verím, že toho niekomu pomôže a možno uľahčí tú cestu materstvom a pôrodom a tehotenstvom. Ďakujem ešte raz. Jak se vám povídání s Lenkou líbilo? Taky na vás dýchla její pozitivní energie. Já jsem z toho doslova nabitá ještě dnes. Budu ráda, když nám dáte vědět, co jste si třeba z rozhovoru odnesli. Propojme se spolu na Instagramu či Facebooku, kde pravidelně sdílíme všechno nové okolo podcastu. Mrkněte taky na web příběhyzrození.cz, kde najdete přehledně veškeré vypublikované příběhy, blog a nebo taky formulář pro sdílení vašeho příběhu zrození. Sdílet své příběhy zrození můžete taky přes hashtag příběhyzrození na Instagramu. Vybrané příspěvky uveřejníme u nás ve feedu. Budu ráda, když budete podcast Příběhy zrození odebírat a zanecháte mi krátké hodnocení na iTunes, v Apple podcastech. Ale ještě radši budu, když budete podcast sdílet mezi další ženy, kterým by mohl být přínosem. A pokud byste se i vy chtěli stát partnerem tohoto podcastu a finančně jej podpořit, třeba jako dnes firma Bílenka, ozvěte se nám, budeme jedině rádi. Těším se s vámi brzy naslyšenou u dalšího příběhu. Linda.